sekúnd k cieli. Môžeme očakávať, že na vstupu víťazov bude potrebný čas okolo 92-93 sekúnd. Minimálne 254-kou Pestov Rusian. Všetko bude závisieť od toho, čo predvedie Jakub Grigár, koľko si našetril na prvej jazde. Na rankingovej tabuli Jakub je najvyššie kvalifikovaný zo všetkých zúčastnených kajakárov. Jakub je pred tribúnou číslo 289. Jakub Grigár 289. Odštartoval Martin Stanovský.